Kokalský majster ľudovej umeleckej výroby, pretože on tie harmoniky si sám vyrába, tak patrí mu toto príjmenie. Otvoril dnešnú výstavu, na ktorej vás mene obce Kokava nad Rimavicou a mene všetkých organizátorov folklórneho festivalu Koliesko srdečne vítam. Vítajte na výstave, v ktorej sa prezentujú naše dve dámy. Je to Veronika Malatincová. Po tomto otvorení budete mať možnosť prezrieť si ich krásne výrobky a pokochať sa v ich krásnej práci, ktorej sa už dlhé roky venujú.
Milí priatelia, dámy a páni, milá mládež, ja vám prajem, aby ste sa v Kokave dobre cítili, aby ste sa dobre cítili počas všetkých troch dní na folklórnom festivale Koliesko, aby ste boli spokojní s programami, ktoré sme pre vás pripravili. Takže pekné zážitky. Ďakujem Janke Krotákovej za úvodné slovo a ja ešte by som vám teda chcel povedať za Novohradské osvetové stredisko v Lučenci ako spoluorganizátor a jedna kolieska, ale aj tejto výstavy niekoľko, naozaj len niekoľko slov. Stalo sa už takou peknou tradíciou, pomaly teda, alebo stáva sa takou peknou tradíciou, že v rámci festivalu Kolieska Novohradské osvetové stredisko vlastne tu v priestoroch tejto malej, ale o to útulnejšej synagógy organizuje výstavy, či už profesionálnych alebo aj neprofesionálnych umelcov. A v tomto roku, ako to už bolo povedané, výstavuje Andrea Šuleková a Veronika Malatíncová, za čo sme veľmi radi, že prišli, zriadili túto výstavu, teda nainštalovali. A ja by som vám chcel len povedať toľko k tej výstave, že naozaj zotrvajte tak, ako by to malo byť, hej, pri každom obraze a navnímavajte detaily, pretože tam množstvo, naozaj detailov, množstvo krásnych myšlienok, či už pri tých obrazoch, alebo aj pri tých textilných veciach. V kľude si to prezrite, bude vám vyhrávať ľudová hudba z vedľajšieho nášho stanu. Naozaj tá výstava sa semka nadmieru hodí a naozaj kochajte sa krásnym, či už výtvarným alebo textilným umením. Takže sme veľmi radi, že ste prišli. Ďakujeme a želám pekný umelecký zážitok. No a na záver ešte poprosím Stelu Krakúcovú, aby túto peknú, milú vernisáž končila spolu so svojím manželom, s tatnýmto chlapom, ale peknou ľudovou pesničkou. Tak ideme tak trošku do podpoliania. Tvrdšie sa vydáva chudobná dievčina.
nedá. Je to dobré. Často spomínam, no. No, ľudia sa.